Dnes sa k nám z dvoch rôznych zdrojov dostala naozaj desivá informácia. Podľa nej má prezident Pellegrini, ktorý teraz zastupuje Roberta Fica na Európskej rade, hlasovať za Lehnovú, aby bola na ďalších 5 rokov predsedničkou Európskej rady, a to výmenou za to, že frakcia progresívnych európskych socialistov vezme do svojich radov späť europoslancov zo Smeru a Hlasu. A keď som to počul prvýkrát, tak som si samozrejme povedal, že ide o nejakú trápnu dezinformáciu od progresívcov. Že toto nemôže byť pravda. Ale keď to prišlo aj z druhého zdroja, tak som si povedal, že to najlepšie, čo treba urobiť, je úplne to isté, čo urobil aj predseda Hnutia Republika Milan Uhrík, a verejne poprosiť, požiadať europoslancov za Smer, aby sa od tohto dištancovali. Aby to popreli, pretože toto by jednoducho voliči nemohli akceptovať. Veď Lejenová je úplne progresívna osoba. Ťahá do Európy milióny imigrantov, presadila migračný pakt, je za gender ideológiu, za dúhové nezmysly, podporuje vojnu proti Rusku. Green Deal, zákaz spaľovacích motorov, my predsa nemôžeme tejto žene opätovne dať dôveru. Slovenská republika ju nesmie podporiť. A čo by sme dokonca dostali výmenou za to? Že 6 slovenských europoslancov skončí v otvorene progresívnej frakcii, ktorá taktiež podporuje dúhové nezmysly, ktorá je taktiež za vojnu proti Rusku, ktorá taktiež hlasovala za migračný pakt, Green Deal a zákaz spaľovacích motorov? Toto by mala byť pre Slovensko výhra, že prehrá dvakrát v jednom momente? Ja si to neviem ani predstaviť, pretože strana Smer si urobila predvolebnú kampaň práve na tom, že je iná ako progresívci, dokonca, že je opakom progresívcov, že len Smer môže poraziť progresívcov. A keď to má byť tak, tak sa to predsa nedá realizovať tak, že Smer nastúpi do progresívnej frakcie. Bolo by super, keby sa Smer pridal ku nám, ku vlastencom. My samozrejme podávame ruku k dielu, spoločnú ruku k dielu všetkým našim kolegom, ktorí chcú v Európarlamente presadzovať skutočne vlastenecké hodnoty. A tešíme sa akékoľvek spolupráci, ale to predsa nebude možné, keď my budeme pôsobiť vo vlasteneckej frakcii a smeráci v progresívnej. A navyše celú tú emóciu, že sa nám podarilo progresívcov poraziť v eurovoľbách, by to totálne spláchlo, pretože by de facto vyhrali. Pretože by drvia väčšina slovenských europoslancov reálne skončila v progresívnych frakciách. Ja na toto fakt nechcem ani pomyslieť. Úprimne si želám, aby to bola iba smiešná dezinformácia, aby sa všetky tie informácie mýlili a že naozaj europoslanci zo Smeru sa od tohto dištancujú a nezradia vlastných voličov, ktorým v kampani sľubovali presný opak, ako by znamenala podpora Lejenovej a vstup do progresívnej frakcie. Kolegovia, myslím to vážne. Držím vám palce, aby ste urobili správne rozhodnutie. Zamyslite sa nad tým a verejne sa od Lejenovej a od tej progresívnej frakcie dištancujte. Bude to pre Slovensko to najlepšie rozhodnutie. Poďme spolupracovať na vlasteneckých cieľoch, vlasteneckých hodnotách, na národno-štátnych záujmoch pre Slovensko.